Dobrý deň ľudia, ja som Ager a vítam vás u tutoriálu, ako si stiahnuť Papers, Please, alebo ako sa to číta. Link budete mať v popisu videa. Tak toto si stiahnete. Budete tam mať túto zložku, túto knihu, alebo čo to je. Otvoríte si to, dáte paper, proste túto zložku a dáte install.exe, že spustiť. Dáte áno. A ja mám slovenčinu, vy si dajte češtinu a tak. Kto je proste Čech a Slovak, mi je to jedno. Dáme OK. Dáme inštalovať. Máme to a vidíte, že to máme. To máme. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A keď ma chcete podporiť, dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čaute.